Milé dámy, poďme sa spolu naučiť vanilkovo-čokoládové líčenie, ktoré môžete využiť na každú slávnostnú príležitosť, napríklad či už na Vianoce, alebo potom už na Silvestra, či nejakú narodeninovú oslavu. Tu mám úplne v podstate pripravenú len základne tvár, to znamená, mám podkladovú bázu a tu na tejto strane je presne to vanilkovo-čokoládové až do zlata líčenie, ktoré si teraz spoločne spravíme, ktoré sa spolu naučíme spraviť celé ako je. Snažila som sa, aby to bolo čo najjednoduchšie a budeme používať v podstate všetky produkty, ktoré máme z Mary Kay. Tak poďme na to. Ja si pripravím momentálne podklad na to očné viečko, aby nám čo najdlhšie vydržalo to naše líčenie. Takže fixácia. Dáme korektor a takto si to spoločne zamiešame a nanesieme na vrchné viečko. Zoberiem si zrkadielko. Takže tu presne si to rozotriem, hlavne v tej pohyblivej časti. A to, čo mi ostane, to máličko, si dám tak dostratená až hore. Aj do kútika, pretože tam v tomto kútiku budeme mať najsvetlejší odtieň, matný. Tak. Teraz si zoberiem jednu pomôcku, a to lepiacu pásku. Môžete použiť rôzne také vankúšiky. Ja pri líčení používam aj v podstate také biele vankúšiky, kde nám neopadá to, zoberiem si takto, neopadá nám ten tmavý tieň, ale zároveň nám urobí krásnu líniu túto, aby sme vedeli presne, kde máme skončiť. Tak. Je dobré, keď si to pochytáte takto, aby ste si potom nedepilovali celé to viečko. Takže týmto spôsobom ja si zoberiem bližšie zrkadielko. Tak, ako sa nám končí obočie, v podstate v tejto časti si to nalepíme. Budete to mať veľmi jednoduché. Určite áno. Takže týmto spôsobom. A nepomýlite sa a nepôjdete moc ďaleko a budete to mať krásne zakončené. Takže ideme postupne pridávať očné tiene. Zobrala som si túto krásnu paletku a začneme tým matným tieňom. Takže takýmto spôsobom povtláčam do tej bázy, ktorú sme si dali. A keď to budete mať hneď pri tom viečku, ako tu, a keď si dáte čiernu linku a maskaru, krásne to vynikne. Ja sa ešte pozriem do zrkadielka. Tak, čiže v tejto časti. Tak. Teraz pôjdeme na tmavý odtieň, taký skôr mahagonový, hnedý. To dáme na druhú stranu šteca. Tak. A to presne, kde nám končí, alebo v podstate, kde sme si dali tú lepiacu pásku, tak v tejto časti si budeme vyhladkávať teraz to očko. Vidíte? Už sa to pomaly rysuje. A ak máte to viečko padnutejšie, tak pôjdete o niečo zasa vyššie. Pekne dostratená. Môžete ísť kľudne na tú lepiacu pásku, tam sa vám už ďalej nič nedostane. Takže zoberieme si druhý štetec
A hnedým takým čokoládovým tieňom, ktorý máme tu na konci, si urobíme také véčko. A s tým sa tiež nepomýlite, pretože je to tak skosené. Iba do tejto vnútornej časti očka. Hotovo. To, čo vám ostalo v rámci toho korektora, tak trolinka si ešte dáte a do stredu si takto poďobkáte a tou svetlou stranou tohto šteca, kde ste si dávali svetlý odtieň, nanesiete si zlatý. Povtláčate ten zlatý odtieň ktorý sme mali. Ešte trojlinka môžeme dať. Tak. A potom pekne s tým štecom, aby bol krásny prechod, ešte môžeme vyhladkať pozriem do zrkadla aj. Vidím, že vy to tam vidíte. Takže ako pôjdete v tejto časti, tak. Čiže máte v strede svetlunky, zlatý a vytieňovaný hnedý tieň, ktorý sme použili. Toto líčenie krásne viete využiť vlastne na akúkoľvek príležitosť. Teraz si dáme linku. Tá lepiaca páska nám presne ukazuje, ako moc, tuto vám ukážem, kde môžeme až zájsť. A táto vlastne fixka čierna, ktorú budeme používať, to sa určite nepomýlite, pretože ak si priložíte, pozrite sa rovno do zrkadla, tak, naznačíte si túto časť. Potom si môžete ísť úplne pri riasách. Tak vlastne máte veľmi pekne tú linku hotovú. Ukážem vám aj tu bližšie. Len prikladáte tú linku, bližšie pôjdem, len ste ju priložili, my dáme za chvíľočku tú pásku dole a dokončíme si to tým najtmavším hnedým tieňom zo spodnej časti. Takže jemnočko si to viete dokresliť, viete si touto fixkou, týmto špicom ísť aj do kútika, tak ako sme to urobili tu v tejto časti. Tak, fixku už používať nebudeme. Dáme si dole lepiacu pásku. Pekne to ukáže. A teraz vlastne tým hnedým tieňom si pekne spravíme tú spodnú časť. Takže týmto spôsobom. Potom si rozjasníme vlastne toto očné okolie, urobíme si konturovanie pleti a ukážem vám ešte maskaru, keď si ju dáme. Dobre?